Je tam jeden. V pohodě, to je nějaký pojašenec. To zvládnem. Kde si zase do piče? Ďalší si retardovaný, že po ten chodník 10 metrov, to si tam 20. Tak sa pekne vráť a hraj ďalej, dobre? Co to není normálne, ty kokos. Raz z jednej strany, raz z druhej strany. 10 metrov. Máš počúvať. To obehnem porad do aut, ne? Už ide odzadu. Už ide odzadu. Vľavo, je tu vľavo. Je tu vľavo. Koko, to je v piči. Zase beží doľava, jak taký kokotko. Kámo, no? Organizátor povedal 10 metrov do tých kríkov. Tuto to kričal, keď už ste sa tu tlačili prvé kolo. Tak chod sa ho opýtať a nech ti vysvetlí aj to chodenie cez okná do piče. Jebnutí ste, ty kokos. Jeden za druhým, jak ovce.